Čítanie z prvej knihy Mojžišovej. Had bol stivejší než všetky poľné zvieratá, ktoré urobil Pán Boh. I vravel žene: naozaj vám Boh zakázal jesť zo všetkých stromov záhrady? Žena mu odpovedala: jeme ovocie zo všetkých stromov, čo sú v záhrade. Len ovocie stromu, ktorý je uprostred záhrady, nám Boh zakázal jesť, ba aj dotknúť sa ho, aby sme nezomreli. No had povedal žene: nie, nezomriete. Ale Boh vie, že v deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh, budete poznať dobro i zlo. Žena videla, že by bolo dobre jesť zo stromu, že strom je na pohľad krásny a na získanie múdrosti vábivý, vzala z jeho ovocia a jedla a dala aj svojmu mužovi, čo bol s ňou, a jedol aj on. Obom sa otvorili oči a keď spoznali, že sú nahí, zošili figové listy a urobili si zástery. Keď potom počuli hlas Pána Boha, ktorý za populárnejšieho vánku sa prechádzal po záhrade, skrýl sa človek i jeho žena pred Pánom Bohom medzi stromy záhrady. Počuli sme Božie slovo. Blažený, komu sa odpustila neprávosť a je oslobodený od hriechu. Blažený človek, ktorému Pán vinu nepripočíta a v ktorého mysli niet podvodu. Vyznal som sa ti zo svojho hriechu a nezatajal som svoj priestupok. Povedal som si: vyznám Pánovi svoju neprávosť a ty si mi odpustil zlobu môjho hriechu. Preto každý nábožný bude sa modliť k tebe v čase tiesne a záplavy veľkých vôd sa k nemu nepriblížia. Ty si moje útočište, ochrániš ma pred súžením, zahrnieš ma radosťou zo spásy.
Pane, otvor naše srdce, aby sme porozumeli slovám Tvojho Syna. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Marka. Ježiš opustil Týrsky kraj a cez Sidon prešiel ku Galilejskému moru do stredu Dekapolského kraja. Tam mu priviedli hluchonemého a prosili ho, aby položil naň ho ruku. Vzal ho nábok od zástupu, vložil mu prsty do uši a slinou sa dotkol jeho jazyka. Potom pohliadol k nebu, vzdychol a povedal efeta, čo znamená otvor sa. A hneď sa mu otvorili oči a rozviazal sa mu spútaný jazyk i začal správne rozprávať. Ježiš im zakázal o tom niekomu hovoriť, ale čím viac im zakazoval, tým viac to rozhlasovali. Nadmieru žasli a hovorili, dobre robí všetko, hluchým dáva sluch a nemým reč. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, to prvé čítanie, ktoré sme dnes počuli, je také veľmi známe, pretože je takým duchovným rozprávaním o hriechu prvých ľudí a o následnej ceste ľudstva, ktorá práve od toho momentu začala, že niečo sa zmenilo, niečo, čo malo byť úplne iné, sa práve pri tom strome poznania dobrého a zlého zmenilo. Nielen v Adamovi a Eve, ale zmenilo sa v nás všetkých. A celé to rozprávanie má mnoho pekných momentov, takých detailov, ktoré by boli dôležité a možno správne, aby sme každý ten detail nejak prešli ním a trochu porozmýšľali, čo by mohol znamenať, ale Pre túto chvíľu si skôr povieme takú zhrňujúcu vec, ktorá by nám možno mohla pomôcť. Ak sa pozrieme na celé to rozprávanie o stvorení sveta a potom o stvorení prvých ľudí a následne toho, ako mal prvý človek žiť, tak si uvedomíme jednu vec, že celá záhrada Eden patrila prvým ľuďom až na jeden strom, ktorý sa nazýva strom poznania, dobrého a zlého, z ktorého jesť nesmeli, alebo z ktorého jesť nemali. Zo všetkých ostatných stromov, zo všetkých ostatných kríkov jesť mohli, to im malo slúžiť za pokrm, len z toho jedného jediného jesť nemali. A ak by sme sa zamysleli vlastne nad tým, že čo symbolizuje tento strom poznania dobrého a zlého, tým, že im ho Boh dáva, ako niečo, čo nemajú skúsiť alebo čo nemajú ochutnať, v tej chvíli by sme to mohli nazvať, že je to strom skúšky pre nich. To znamená, že je to niečo, čím Boh skúša prvého človeka. A mohli by sme sa opýtať, že prečo nás Boh potreboval skúšať. Máme také niečo, ako sa nazýva slobodná vôľa. A tá slobodná vôľa v sebe nesie jeden dôležitý moment. A myslím, že každý z nás ho v istej chvíli cíti viac alebo menej, že jedna vec je niečo zachovávať, pretože nám to niekto povie, pretože to od nás možno niekto vyžaduje, možno, že nám to niekto prikázal a človek to príjme a chce to žiť alebo bude to žiť, posluchne, počúvne, ale iná vec je to, že to jednoducho aj sám chce. Že sám si uvedomuje, že to, čo sa odo mňa žiada, je naozaj správne a dobre a už to zachovával nielen preto, že mi to niekto kázal,
ale pretože je to aj moje vlastné rozhodnutie. Už to nie je len vôľa iného človeka, ale je to aj moja vlastná vôľa, ktorá to chce. A práve ten strom skúšky, strom poznania dobrého a zlého, mal prvých ľudí viesť k tomu, že aj z vlastnej vôly mali chcieť žiť tak a to, čo im Boh povedal. Že to už nebolo len akoby Božie nariadenie, Božie prikázanie, že takto máte žiť, pretože ja, váš Boh, to chcem, pretože je to moja vlastná vôľa. Nepozerajúc na vás, či to aj vy chcete. Ale že práve ten strom skúšky mal byť práve tým bodom, kedy si človek mal uvedomiť, že chcem to aj ja sám, že je to aj moja vlastná vôľa. A zároveň to dnešné rozprávanie, ktoré sme počuli, hovorí o tom, že tento strom skúšky sa zároveň stal pre človeka stromom pokušenia. Aký je medzi tým rozdiel? Že Sväté písmo hovorí, že Boh je ten, ktorý nás skúša. To znamená, Pán Boh nás môže skúšať. Ale pokúša nás ten zlý. Alebo inde Sväté písmo hovorí, že nás pokúša naša vlastná žiadostivosť. Že čo znamená pokušenie? Pokušenie je navádzanie človeka urobiť niečo zlé. Toto nazývame vtedy pokušením. Boh nikdy nepokúša. To znamená, Boh nás nikdy nenavádza k tomu, aby sme urobili niečo zlé. Že bude to diabol, ktorý nás k tomu navádza, ktorý nás k tomu vedie, alebo je to naša vlastná žiadostivosť. To je tá žiadostivosť, ktorú nazývame iným slovom, že hriešnosť. Naša hriešnosť nás vedie k tomu, aby sme urobili niečo zlé. Aby sme sa nezachovali tak, ako sa zachovať máme. A práve ten strom skúšky bol zároveň pre prvých ľudí aj stromom pokušenia, pretože do jeho prítomnosti vstúpil diabol. Čiže ten prvý človek nebol pri tom strome len skúšaný, ale ten človek bol diablom pri tom strome pokúšaný, aby z neho jedol, aby prestúpil Boží príkaz, aby akoby diabol ukázal, pozri Bože, že to nie je ich vlastná vôľa. Že je to len tvoja vôľa, ale pozri, ľudia si urobia aj tak, ako chcú. Že oni ťa vlastne nebudú počúvať. Lebo to nie je ich vlastné rozhodnutie, lebo ich vlastná vôľa, ich vlastné skutky urobia niečo iné. A to si, drahí bratia a sestry, možno môžeme uvedomiť, že sú také dva momenty v živote. Že je niečo, čo vyjadruje skúšku. Prečo nám Boh dopustí v živote skúšky? No preto, aby človek v skúške jednak osvedčil seba samého. Aby v skúške človek zistil možno o sebe pravdu. Aby človek cez skúšku sa stal silnejší. Lebo každá skúška, ak ňou človek prejde víťazne, tak ho posilní. Tak ho urobí silnejším, tak ho urobí vernejším, ak ňou prejde správnym spôsobom. Ale zároveň každá skúška, ak do nej vstúpi ten zlý, môže byť pre človeka pokušením. To znamená, že ten zlý nás pokúša, alebo naša vlastná žiadostivosť nás pokúša preto, aby sme sa zachovali iným ako tým správnym a dobrým spôsobom. Čiže ak človek v tej skúške nejak buď v pokušení vlastne zlíha alebo padne, to znamená, že prikloní sa na stranu toho zlého a bude konať zlým spôsobom, tak vtedy ho to veľmi môže oslabiť. Vtedy to môže možno nejak podlomiť jeho dôveru voči Bohu, jeho dôveru možno pre Božiu cestu vo svojom vlastnom živote. Že ak tú skúšku človek nezvládne spôsobom, že by sa naozaj priklonil k tomu zlému. A vidíme, že prví ľudia ten strom skúšky nezvládli správnym spôsobom, pretože prijali to pokušenie vykonať to zlé. Uskutočniť to zlé a preto padli. Preto sa ich život
a ich cesta, ktorú im Boh pripravil, stala úplne, úplne inou. Drahí bratia a sestry, ak by tí prví ľudia tú skúšku zvládli, tak sa mohli rozvinúť do ešte väčšej plnosti, do ešte väčšej krásy. Pretože ten život, ktorý im Boh pripravil, by vyjadroval ich vlastnú vôľu. Pane, aj my to sami chceme. Už to nie je len tvoja vôľa, že to ty chceš, ale je to aj moja vlastná vôľa. Že ja to prijímam aj sám za seba. Ja sám chcem konať to, čo si mi povedal. Z vlastnej vôle, z vlastného rozhodnutia. Nie len z poslušnosti, nie len z prinútenia. Nie len z nutnosti, že to ty chceš, ale je to, Pane, aj moja vlastná vôľa. A vtedy sa človek rozvíja do väčšej plnosti a rozvíja sa do väčšej krásy, akú mal v sebe na počiatku. Ale tým, že v tom pokušení pádli, že v tom pokušení zlyhali, tak ich vlastná vôľa sa zmenila iným spôsobom, ako to malo byť správne a dobré. Drahí bratia a sestry, možno čo z toho tak nejak vychádza a vyplýva pre nás, že mnohé veci v živote naozaj budú takou ľudskou alebo duchovnou skúškou, tak sa aj hovorí, že Boh dopustí, ale že neopustí. Potom je taká ľudová duchovná múdro, že Pán Boh dopustí, ale neopustí. Ale zároveň musíme pamätať, že veci v živote môžeme prežívať aj ako pokušenie, pretože ten zlý, alebo naša vlastná žiadostivosť tiež pracuje v nás, alebo ten zlý pracuje proti nám. A on vlastne z tej skúšky môže urobiť pre nás pokušenie, lebo ten strom skúšky sa zároveň stal pre tých ľudí práve pôsobením toho zlého pokušením. Čiže aj ten zlý chce využiť tú skúšku na to, aby sa stala pre nás pokušením, aby v nej človek padol. Aby v nej človek stratil možno dôveru. Stratil odovzdanosť voči Bohu. Stratil to možno sebavydanie srdca, ktoré by chcel voči Pánovi a ceste života s ním prežívať. Ak človek príjme to pokušanie zlého, tak sa naozaj mnohé veci môžu obrátiť iným spôsobom, ako by sme to aj sami chceli. A potom je nejaká znova cesta, z ktorej by človek musel hľadať akoby nejaké východisko, že Pane, obnov ma. Že znova chcem aj svoju vôľu dať k Tebe, aby sme mohli tie veci znova prežívať spolu obnovené a očistené. Aby Tvoja sila bola aj silou, ktorú mám a v ktorej žijem ja sám. Tak nech možno aj tá duchovná múdrosť písma je našou múdrosťou aj v čase skúšok, ale aj v čase pokušení, cez ktoré každý človek na ceste života s Bohom bude prechádzať. Amen.